Takže čau, a meno je NordAssassinX 125 a ja vás vítam pri prvom videjku na mojom novom kanáli. Prečo sa pýtate, prečo som skončil, tak niektorí to vedia, niektorí to nevedia, tak si to pozrite na starom kanáli. Dneska hráme Babka na úteku 2. Je to dobré, no? No čekáme. Nebudem z toho točiť takú veľmi veľkú sériu. Skôr iba povedať, že takže na odreagovanie. Tak no. Čo ja chcem povedať? Ako na starom kanáli, ku koncu som povedal prekvapenie na tomto kanáli. Bude ešte sa musím dohodnúť s asasínikom a keď povie, že áno, je do toho, tak to dáme. Nepoviem ani na znak, čo by to malo byť, a ja poviem, nech vo svojich vlogoch nehovorí, že čo by to malo byť, pretože no, chcem nech to prekvapenie a tak no. Dám popisku videa, budete mať toto, link na túto hru. Takže tak no. Aha. Ladí no. Utíkej, bobičko. Dneska ešte budem chcieť natočiť vlog. Keď niečo stihnem dnes. Neviem. Niečo tieto hry vám poviem, je to online hra na superhrách. A tak no. Ešte sa chcem spojiť s niekým. Je to... Bol to v Assassin, čo robil ten vlog vo vlaku. Tak bol tam ten človek. S ktorým chcem sa ešte spojiť. A urobiť niečo. Čo bude pre mňa možno aj záživné, nezáživné. Uvidím, čo prehovorím. Tiež neviem, tiež to znam. Takže blíži sa nám prázdniny jesenné. Tedy mám plány ten štvrtok nahrať na YouTube 3 videá. Čo budú to zmiešanina. Pretože neuvidíme, že ak sa mi to podarí, lebo fakt som zvedavý. Jedna hra bude možno, že to superhier alebo Minecraft, alebo neviem čo. Minecraft asi moc nechcem ani točiť teraz. Áno, tak denní, tak pokazenie. Asi by som sa natočiť Special Stardust 2.
Ešte... Čo ja viem, čo... Ale ešte by som chcel natočiť asi... Tak strelačku určite. Ďalšiu Special Strike Dust. Ešte ďalšiu hop, jepa. Tak no. Jeden šlakuje. Ešte... Ja si rozmýšľam nad zanami. Čo by som mohol natočiť? Neviem. Rozmýšľam. V tých hrách chcem použiť obidvoch ľudí, ktorí som hovoril, asasína a ešte jedna človeka. Waymenku. Či mi to vidie. Asasína... to môžem počítať. S tým ďalším neviem, no ani s asasínom moc nemôžem počítať. Jo. Takže neviem, no. Takže ďakujem, že ste pozreli toto videjko. Ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like. Ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like. Koment, odber. Ja vám budem vďačný. Tak čaute a lajkujte, odoberajte, komentujte a už na ksichte nech je vždycky a čo môžeme povedať? Mucko, fucko, hej sa, s vami.